Na dňovým šore popri rozpatrania techničných i organizacyjnych aktywnostoch mala być prinešená odlúka o rozváhy druženiu po úriadovej programy 62. Červenej rúži. Posle 2 rokoch pandemii, ktorá už teraz za nami, prepoznali sme, že i účastníky, navštíviteľe majú veľkú dzeku posle poriadnej programy za druženjem, ktorý bola sostojný čas už 20 roky na Festivalu kultúry Červená rúža. Toho roku sme naišli na preprečenia, že by sme možno buď nemohli otrimať jedno zo druhým. Znači, programská časť ide bez probléma u školi, u školskim dvore, ali še vše nemáme detaljnu poradu, že by še i rozvaha otrimala u dvore školy. Čiže zná, že kedy to problém bude riešený? To, što dotýka toho problému, u ceku šlidujúceho týždňa by sme mali to problém rozrišiť. Keď slovo o programskej časti, okrem vyznačené červené púpče, na ktorým toho roku budú vyvedzení až 10 noví decínsky špivánky, což je dávno neslučelo.